sme zvyknutí na to prikrášľovať si svoje životopisy. Ono je to aj pochopiteľné, chceme sa lepšie predať. Odborníci túto tendenciu dobre poznajú a vo väčšine prípadov potom je to faktor skôr proti. Taký nedostatok kritickej sebareflexie je jedným znakom toho, že s tým človekom nemusí byť všetko úplne v poriadku. Potom takou samostatnou skupinou sú psychopati. Veľmi často ich to ťahá k moci a dovedúcich funkcií a keď sa tam dostanú, tak sú schopní potom tej spoločnosti spôsobiť obrovské škody. Postupujú naozaj v zmysle vlastného prospechu a týchto je extrémne ťažké odhaliť. Hovorí sa, že ich je v populácii okolo 1 až 3 a na vedúcich pozíciách o niečo viac. Vo veľkej časti prípadov sa jedná o inteligentných ľudí, ktorí majú rafinovaný, prepracovaný systém podvádzania alebo klamania o sebe. Niekedy na to nestačí nejaký jednoduchý rozhovor, ale vlastne dlhodobejšie pozorovanie. V knihkupectvách je niekoľko kníh o tom, ako odhaliť klamstvo autormi sú často bývalí agenti. Sú reálne použiteľné, alebo sú tam tradičné rady, že klamár sa chytí za nos? Okrem týchto príručiek potom existujú príručky z druhej strany, typu ako poraziť detektor lži, alebo ako sa nedať prichytiť pri klamstve. A konec aj mnoho takých tých príručiek zameraných na osobný rozvoj manažérov. Takže ono fungujú jedny aj druhé. Odhaliť klamstvo je nesmierne zložité a vlastne ani tie najlepšie prístroje v súčasnej dobe to nedokážu robiť so 100% ich Práva detekcia klamstva sa v dnešnej dobe opiera o zmeny veľkosti zreničky, o zmeny v prekrvení tváre, tzv. dištančnou termografiou, cez funkčnú magnetickú rezonanciu. Sú snahy vysokorýchlostnou kamerou zmapovať tzv. mikrovýrazy tváre. Väčšina týchto systémov je lepších ako experti trénovaní na odhalovanie klamstva. Ako vy obviete odhaliť, že niekto klame? Z pravidla ide o to, akým spôsobom sedí to, čo človek o sebe tvrdí s objektívnymi udalosťami. Lebo ak má profil ako super svedomitý a super lojálny človek a zistíte, že za posledné 3 roky 4 krát zmenil zamestnanie, tak to celkom nesedí. Kedy si jeden známy psycholog menom Ekman robil prieskum schopnosti, že ako sú ľudia schopní odhalovať klamstvo a novinári, policajti, ľudia z prostredia tajných služieb, tak z 2000 ich našiel asi 50, tak si dobre pamätám, takých, ktorí boli veľmi dobre disponovaní na to odhalovanie klamstva. Čiže to že niekto tvrdí, že on rozozná, či ho niekto klame alebo neklame, tak s najväčšou pravdepodobnosťou klame len sám seba.